Ahojte, dnes si povieme niečo o výbere správneho produktu pre Amazon podnikanie. Vítajte pri ďalšej epizóde Online Akadémie a v takej predvianočnej epizóde by som povedal. A dnes si povieme niečo o tom, aké kritériá by ste mali si zvoliť, keď si idete vyberať svoj prvý produkt na Amazone. Nemusí to byť aj prvý produkt, môže to byť aj nejaký ďalší produkt v poradí, ale jednoducho pozrieme sa na to, že aké kritériá by mal tento produkt, tento váš nový produkt splňať. Ak si tu prvýkrát na tomto YouTube kanáli o Amazon podnikaní, tak daj prosím ťa odber na tieto videá, aby ti chodili ďalšie takéto podobné tipy a návody na to, ako si vybudovať svoj vlastný biznis. Taktiež, keď už poznáš tento môj YouTube kanál, tak určite daj odber, pretože ešte veľmi veľká časť sledovateľov mojich nemá keby pridaný odber. A práve ten odber, keď si dáte, tak vám budú vyskakovať nové videá. Čiže dnes poďme na to. Dneska sa budeme baviť o nejakých tých kritériách, ktoré si musíte vybrať alebo teraz zvoliť, alebo musíte ich dodržať, aby ste zvolili vhodný produkt pre svoj Amazon business. Ktoré sú to kritériá? Tak predovšetkým je to vlastne nejaký minimálny mesačný predaj, dá sa povedať. To je prvé také kritérium. Toto kritérium si skontrolujeme, alebo taký ten dopyt toho produktu, toho konkrétneho produktu, na ktorý sa práve pozeráme, tak to si zistíme pomocou programu ako Jungle Scout alebo Helium 10. O tom hovorím v iných videách. Keď budete mať odber, tak budete dostávať aj tie. No ale musíte dodržať, alebo teda mali by ste dodržať nejaký minimálny mesačný predaj. Ale čo to ten minimálny mesačný predaj je, tak to vám ako keby nikto nepovie presne. A každý má také nejaké svoje hranice a väčšinou sa zhodujú ako keby takí tí predajcovia skúsenejší, že ten produkt by mal byť aspoň 300 kusov mesačne by sa mal predávať, aby sa to oplatilo vlastne riešiť celý ten proces, naštartovať vlastne celý ten produkt a oživiť ho doslova. Čiže na to, aby ste začali úspešne predávať ten produkt, tak prejde čo veľa vody a budete musieť veľa vecí ešte urobiť. Čiže si veľmi dobre rozmyslite, či začnete nejaký produkt, ktorý sa predáva proste, ja neviem, jedenkrát za deň. To by sa vám asi moc neoplatilo a to môže robiť niekto, kto už ako keby nepotrebuje nejako veľmi rýchlo rásť, hej. Ale vy potrebujete z začiatku, aby to bol produkt, ktorý sa predáva fakt dobre. Čiže mesačný predaj, minimálny mesačný predaj, mal by to byť aspoň tých 300 kusov mesačne, hej. Pokiaľ už máte vymyslenú nejakú svoju vlastnú značku a chcete ísť ako keby po určitom danom produkte, tak či tak, tak odporúčam aspoň tých 100 kusov mesačne, nech sa predáva. Čiže toto môže byť úplne na vás, čiže ten minimálny predaj môže byť napríklad aj 1000 produktov, 1000 kusov za mesiac minimálne. A pôjdete teda po takých tých väčších a lepších produktoch, ktoré sa budú lepšie predávať. Ďalším takým kritériom pri výbere vlastne vašeho produktu, či už prvého, alebo druhého, alebo tretieho, to je jedno, je maximálny počet recenzií. Prečo? Prečo počet recenzií? Od týchto recenzií sa ako keby vo všeobecnosti odhaduje ako keby taká konkurencieschopnosť, alebo teda aká veľká je konkurencia v tom danom produkte a v tej danej kategórii. Hej? Čiže keď majú tie produkty a tí predajcovia v tej danej kategórii a pri tom danom produkte nejaký vysoký počet recenzií, tak je veľký predpoklad, že oni tam už nejakú tú dobu sú tam už nejaký ten rok, možno niekoľko rokov a už si vybudovali ako keby vybudovali takú tú stabilnú pozíciu na tom trhu. A už bude veľmi ťažké ako keby sa dostať medzi nich. Čiže keď majú niekto tisíce recenzií, tak naozaj by som nešiel do takého produktu, aby som im konkuroval, hej. Zase, nie je to nejaká pevná hranica, ale maximálny tým počet recenzií by mal byť v priemere nejakých 50 recenzií, ten konkurent. Alebo hľadám produkt, ktorý sa čo najviac približuje tomuto číslu. Alebo teda hľadám produkt, ktorý, alebo hľadám trh, alebo ak by som to povedal, taký mikrotrh, kde dokážem preraziť aj s môjim produktom a kde sa nachádzajú predajcovia, ktorí majú 50 recenzií a menej a predávajú. Napriek tomu predávajú. Hej. Čiže to je taký dobrý znak, keď už na prvý pohľad sa pozriete na nejaký taký mikrotrh alebo na nejaký konkrétny produkt, že sú tam vlastne predajcovia, ktorí predávajú veľmi podobný produkt, ako plánujete vy a majú menej ako 50 recenzií a dokážu predávať nejaké zaujímavé čísla, tak je to veľmi dobrý znak. A napríklad môže byť toto teraz tento maximálny počet recenzií by som povedal, že je ešte ako keby prísnejší, nie že prísnejší, ale mali by ste sa na neho pozerať ako na prísnejšie kritérium,
pretože v súčasnej dobe Amazon nedovoluje ako keby získavať nejako veľmi jednoducho a veľmi lacno tie recenzie. Čiže vy, keď začnete so svojím vlastným produktom, tak si predstavte, zo začiatku budete mať, ja neviem, 0, 1, 1 recenziu alebo 5 recenzií a ostatní, keď budú mať 1000 recenzií, tak veľmi ľahko si ten zákazník dokáže vybrať ten 1000 recenziový, alebo teda 1000 produkt s 1000 recenzií. Ďalšia vec, o ktorej málo kto hovorí, je vlastne aj tá kvalita tých recenzií, hej, že nie je to iba o tom, že koľko, aký počet tých recenzií majú tie produkty, ale je to aj o tom, že aké sú kvalitné, hej, že napríklad budete mať, ja neviem, 15 recenzií, čo už je celkom dobré číslo ako keby, a budete mať 5,0, čiže všetci vám dajú ako keby, budete mať hodnotenie 5,0, všetci vám dajú 5 hviezdičiek, hej, za ten produkt. Keď budete konkurovať nejakému predajcovi, nejakému typkovi konkurentovi, ktorý má 400 recenzií, ale má proste to hodnotenie 3,5, čo je úplne že zle, tak viem si predstaviť, že tí nakupujúci ako keby si kúpia radšej od vás. Aj keď máte menší počet recenzií, ale tá kvalita toho produktu je proste evidentná. Hej? Že nezameriavať sa iba na ten počet tých recenzií, ale aj na tú kvalitu tých recenzií. Od toho sa odvíja ako keby kvalita produktu, čiže keď nemáte kvalitný produkt, tak nebudete mať kvalitné recenzie, hej, čiže to ide ruka v ruke. Ďalšie kritérium, ktoré by ste mali ako keby spĺňať, alebo na ktoré by ste sa mali pozerať pri výbere svojho produktu, je cena. Cena v tom zmysle, že ako keby predajná cena, tá finálna predajná cena, ktorá bude ako keby na konci niečoho, nejakého toho vývoja toho produktu a za ktorú budete vlastne predávať tým zákazníkom. Prečo je to dôležité? Pretože cena by mala byť aspoň nejakých $15, keď predávate v Amerike, tak aspoň nejakých $15. A to z toho dôvodu, že keď máte nejaký lacnejší produkt ako $15, tak bude náročnejšie, nehovorím nemožné, ale bude náročnejšie získať ako keby vyššiu maržu, vyššiu percentuálnu maržu. Samozrejme, nie je to pravidlo, môžete nájsť produkty, ktoré budú stať $10 alebo $9, ale a budú mať nejakú vysokú maržu. Ale predstavte si, že napríklad keď máte nejaký $10 produkt, tak vy ho musíte nakúpiť za euro. Doslova za euro, alebo teda $10, tak musíte ho nakúpiť za $1, hej? Aby ste získali nejakých, ja neviem, 40% maržu. Čo je veľmi náročné a radšej by som išiel do takých produktov, ktoré stojí, ja neviem, $25-30 alebo eur, s tým, že tá nákupná cena bude trošku vyššia, ale tá marža medzi tým, ten rozdiel vlastne, tá vaša ziskovosť bude vyššia, hej, percentuálne. Taktiež nie je to zase nie je to ako keby pravidlo, pevné pravidlo, lebo my sme mali tiež produkty, ktoré boli oveľa nižšie ako tých $20 alebo $25 a úplne v pohode sme s nimi ako keby prerazili a mali sme s nimi aj dobrú maržu, ale bolo to ako keby obťažnejšie. Hej, čiže lepšie ako keby, aby ste dostávali väčší prínos peňazí od tých zákazníkov a tým pádom to viete lepšie ako keby zorganizovať a nastaviť tak, aby ste mali peknú maržu. Dôležitá vec pri tejto cene je, že musíte myslieť aj na to, že čím vyššia cena bude na konci, alebo teda finálna cena, predajná cena, tak bude vyššia aj nákupná cena. Čiže s tým musíte počítať, ak máte nejaký obmedzený budget na začiatku toho podnikania, tak je veľmi dôležité, aby ste sa zmestili do toho budžetu a tým pádom sa ako keby robíte nejaké také kompromisy a sa musíte zmestiť do toho budžetu, tým pádom musíte mať aj produkt, ktorý má nižšiu predajnú cenu. Čiže nájsť nejaký taký konsenzus v týchto cenách a možno si aj určiť na začiatku nejakú takú finálnu cieľovú cenu. Treba to samozrejme určiť reálne. My nikdy nejdeme do toho, že ideme ako keby podliezať teraz niekoho na tom Amazone. Častokrát sa to ani nedá, lebo sú tam ako keby takí Číňania, ktorí majú, ja neviem, tie ceny majú fakt, že dobré, akože nízke, ale tá kvalita tých produktov je úplne, že mizerná, hej. Čiže my skôr sa sústredíme na to, aby tie produkty boli kvalitné, aby mohli mať vyššiu ako keby cenovú reláciu a nemáme s tým absolútne žiadny problém. Tí ľudia, keď vidia, že ten listing, že ten produkt, celkovo ten produkt je proste dobrý, tak sú si ochotní priplatiť aj za tú kvalitu, hej. Čiže to by boli 3 kritériá pri výbere produktu. Na budúce sa pozrieme aj na ďalšie. To znamená, že bude aj druhá časť tohto videa a vidíme sa tam. Dajte ešte odber na toto video, pozrite si aj ostatné videá, ak vás to zaujíma, taktiež navštívte stránku onlineakademia.sk, kde máte všetky informácie o Amazone.
Tak, to je asi všetko. Majte sa pekne. Čau.